Čaute, ja som Ondro, som z manmagazin.sk a dnes vám ukážem niečo z uzavreté bety testovania hry World of Tanks Generals. Túto hru vyrobila presne ako aj World of Tanks klasický firma Wargaming.net, a ktorej chcem veľmi pekne poďakovať za to, že nám sprístupnila uzavretú betu na testovanie, v ktorej vám ukážem nejaké videjko a ako sa to hrá. Táto hra sa hrá vo webovom prehliadači, takže nepotrebuje žiadnu inštaláciu. Ide o hru, ktorá spočíva v nejakej takej krokovej stratégii, ktorú možno niektorí poznáte z hry, ako je Civilizácia alebo Fallout Tactics. A ešte aj kombinácia určitej kartovej hry, pretože tuto dole máme karty, ktoré sme dostali, tu hore má karty, ktoré dostal super. Samotné hracie okno alebo hracie pole spočíva z 15 políčok, ktoré vidíte tu. V každom rohu tohto hracieho pola je základňa, tuto je základňa moja, ktorá má 22 hitpointov, 1 firepower, a základňa supera, ktorá má 16 hitpointov a 2 firepowery. Takže je to také na vážkach, kto je vlastne na tom lepšie. Začíname my, ako prvý sme na ťahu. Zoberieme si stredný tank, ktorý je T21, má 5 hitpointov a dáva 3 damage. A dáme ho na pole, ktoré nám ukazuje tento sprievodca hraním tejto uzavretej bety. Hra nás ešte vyzýva, aby sme si pozreli každú kartu a každý tank, ktorý dáme do hry, čiže tuto vidíme, že ide o ako všetci hráči. A World of Tanks vedia, že toto je ikonka stredného tanku, dáva 3 damage, má 5 hitpointov, OK, poďme na vec. Naša základňa dáva 1 damage, vystrelíme, ukončíme kolo a naťahuje super. V týchto rohoch sú akési quantity of resources, čiže nejaké body, ktoré vám umožňujú robiť určité kroky v tom danom kole. Čiže SU-18, čo je artilera, podľa ikonky môžeme vidieť, s T21 máme ísť dopredu a s artilerou vystreliť, kde sme dali 1 damage. S našou základňou taktiež a so stredným tankom taktiež. Toto, čo ste mohli práve teraz vidieť, medzi tým, ako sme zrušili jeho tank, bol tzv. Counterattack, ktorý sa niekedy deje, ešte som neprišiel na to, že presne kedy za akých okolností. Týmto sme ukončili kolo, ide super. To sa odohral veľmi rýchlo, super dostal kartu. Vybral si Parchangera, ktorého dal do tohto pola, vystrel na nás zo základne a tým ukončil svoje kolo. Ideme my. My si vyberáme tento stredný tank, s ktorým sme sa posunuli, vystrelíme z našej artilery. Gunners SF je určité zvýhodnenie, ktoré hra umožňuje dávať do týchto políčok. Takisto aj super má tie políčka. A konkrétne toto Gunners SF urobí to, že z vašej základne, vašu základňu nestrieľate už s jedným fire damageom, alebo fire pointom, alebo ako sa to volá, fire powerom, ale s dvomi. Čiže ak teraz vystrelím s mojou základňou, dávam už 2 damage a nie jeden. Čo je super naozaj karta. S artilérou sa posuniem hore, aby som tu mohol dať ďalšiu artiléru a z nej vystreliť na ich základňu, čím ukončím toto kolo. Naťahuje super. Vybral si ťažký tank, ktorý dáva 2 damage. Vystrelilo, prebehne proste nejaká taká akcia. Naťahu sme my. S T21 vystrelíme a posunieme sa hore pri ich základňu. Do hry vstupuje ešte aj náš ľahký tank, ktorý si posunieme vpred a z ktorého môžeme vystreliť 1 damage. Táto artiléra dorazila ich tank a ja vyberám kartu, ktorá sa volá Comrades, a ako môžete vidieť, táto karta urobí to, že vlastne akýsi extra ťah, takže posuniem tento ľahký tank o jedno dopredu, vystrelím ešte s mojou základňou na ich základňu, čím som dal 2 damage, a s mojou artilérou ďalší 1 damage. Ukončím kolo.
naťahuje super. Ó, Hammerstrike, čím mi zničil. Ó, ďalší Hammerstrike, čím mi zase zničil artileru. A vystrel ešte na môj ľahký tank. OK, ja si pridám ťažký tank sem do hry. A prejde moje ďalšie kolo nejakých atakov. Keďže vlastne táto hra sa nám blíži tým, že ich základňa už má len 5 hitpointov ku koncu, tak by som sa vám chcel poďakovať za to, že ste si pozreli toto video, za to, že ste prípadne nám dali palec alebo odber, aby som vedel, že máme robiť ďalšie videá. Keďže na testovania na z hier zo spoločnosti Wargaming sme dostali ešte na testovanie hru klasickú, už nie je takúto webovú, ale to je World of Warship, čiže ak máte radi lode a lodičky, dajte nám palec, odber alebo napíšte do komentára a spravíme video aj z tejto hry. Ďakujem za pozornosť a pekne.